mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, vítam vás v dnešnú druhú adventnú nedeľu na službách Božích. Chceme sa spoločne zamýšľať nad prorockým slovom proroka Izaiáša, ktorý nás aj dnes pozýva k prameňom živej vody. Uvedomujúci, aká je potrebná voda pre život tento náš časný, chceme si uvedomiť, aké je potrebné Božie slovo pre náš život v časnosti s cieľom do večnosti. Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 24. kapitole. Potom vyšiel Ježíš z chrámu a odchádzal i pristúpili k nemu jeho učeníci, aby mu ukázali budovy chrámu. Riekol im, či vidíte všetko toto? Veru vám hovorím, že nezostane tu kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. Keď sedel na vrchu Olivovom, osobitne pristúpili k nemu učeníci a riekli, povedz nám, kedy sa to stane a aké bude znamenie tvojho príchodu a skončenia tohto sveta. Ježiš im odpovedal, hľadte, aby vás nikto nezviedol. Modlíme sa slovami 72. žalmu. Bože, daj svoje právo kráľovi a svoju spravodlivosť kráľovmu synovi. Nech je ako dážď, ktorý padá na pokosenú lúku, sťalejak, čo zem zvlažuje, aby súdil tvoj ľud v spravodlivosti a tvojich ubiedených podľa práva. Lebo zachráni chudobného, ktorý volá, i biedného, aj toho, komu nikto nepomáha. Nad slabým a biedným zľutuje sa a zachraňuje duše chudobných. Nech je na veky požehnané jeho slávne meno a nech jeho sláva naplňuje celú zem. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujte si slová písma svätého, ktoré nám poslúžia za základ kázne, ako ich čítame u proroka Izaiáša v 12. kapitole v 3. verši takto. S radosťou budete čerpať vodu s prameňou spásy. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia, milé sestry, dnes za vodu platíme. Možno sa nám niekedy zdá, že suma na faktúre je priveľká. Ale uvedomujeme si, že bez vody žiť nemôžeme. Je dôležitá, potrebná a jej cenu najlepšie pozná smedný. S radosťou budete čerpať vodu s prameňou spásy. Prorok Izaiáš však myslí na inú vodu, než je tá, ktorá nám tečie doma z vodovodných kohútikov. Myslí na iné pramene, než tie naše. Myslí na vodu, ktorá by utíšila najväčší smet ľudskej duše. Túžbu po živote, šťastí, pokoji, po láske a zdraví. Túžbu, ktorú voláme smet po živote. Izaiáš túto ľudskú túžbu dobre pozná zo svojho okolia. A Biblia túto túžbu pomenováva
ako túžbu po spáse. Ľudia od nepamäti hľadali tú pomyselnú vodu života, aby svoj smet uhasili, aby boli spasení. Lenže prorok Izaiáš hovorí o inej vode, než akú hľadali jeho súčasníci. Aj prorok Jeremiáš vyčíta Izraelcom, že hľadajú zlé pramene vôd. Lebo dvojaké zlo spáchal môj ľud. Opustili mňa, prameň živej vody, aby si vykopali deravé cisterny, ktoré neudržia vodu. Zároveň poznali príbehy o putovaní ľudu z Egypta. Aj príbeh o pramení vody zo skaly na púšti. Hospodin Boh im dal vydatný prameň na púšti. Zábudlivosť a túžba po zakázanom a tajomnom však robia svoje. Pán Ježiš Kristus hovorí, ak niekto žízni, nech príde ku mne a napije sa. Dodnes mnohí hľadajú a hľadajú zle. Možno úmyselne, s túžbou, aby si vyskúšali niečo nové, a možno nevedomky. Všímame si, ako narastá záujem o východné náboženstva, astrológiu, numerológiu, ako sa to všetko vzájomne premiešava. To všetko naznačuje, že aj dnešní ľudia vedia, že život nie je len o materiálnych veciach a tým základným problémom je nenaplnená túžba po láske, po radosti a po pokoji. Opakuje sa chyba z čias prorokov. Ľudia si opäť kopú deravé cisterny. Prameň života bol zatvorený vo chvíli, keď sa človek ocitol za bránami rajskej záhrady. Keď sa zem stala púšťou bez lásky. Lenže prorok Izaiáš zasľubuje, s radosťou budete čerpať vodu z prameňov spásy. Čo je to ten prameň spásy? Prorok má na mysli Božie slovo. To je jediný a jedinečný prameň spásy. Bez tohto slova smet duše ostáva. Túžba zostáva nenaplnená, hoci je tu prameň živej vody otvorený. Ježiš Kristus hovorí, rieky živej vody potečú zvnútra toho, kto verí vo mňa. Tečú. Smet ostáva a život je nenaplnený, neistý, umierajúci. A svet túži, volá, hľadá. A pritom prameň je tu a je otvorený. Preto je dôležité svedectvo cirkvi a každého jedného z nás. To, čo prorok videl len zďaleka, to je dnes skutočnosť. Toto nám pripomína a každoročne opakuje advent. Prístup k prameňu života je stále otvorený. Máme otvorený prístup k prameňom spásy, ku slovám písma. Ako potomkovia reformácie ho máme otvorený doširoka a presne zadefinovaný. Jedine písmo. Stačí len ísť a načerpať. Máme ho nanovo otvorený doširoka, slobodne, bohato, na každý deň. Voľne a slobodne môžeme prichádzať k prameňom a načierať, naberať, naplňať domácnosť, okolie, no predovšetkým svoje smedné duše. Prorok Izaiáš aj spomína, ako budú ľudia prichádzať k týmto prameňom. S radosťou budete čerpať vodu z prameňov spásy. Dôraz je položený na slovo radosť.
Jeden brat spomínal na zavedenie vodovodu v ich obci. Hovorí, predtým sme museli vodu dovážať v nádobách zo vzdialenosti asi 100 metrov. Veru sme ju šetrili. Keď nám zaviedli vodovod a v kuchyni nám začala tiesť prvá voda, ani neviem vypovedať tú radosť, ktorú sme cítili. Aké to bolo úžasné. Odrazu sme mali vodu doma, koľko sme chceli. Každý si chcel dať vodovod zaviesť a každý chcel vlastnú prípojku. Ak sa niektorí báli, tak sme ich prehovárali. Každému sme hovorili, nebojte sa, dajte si priviesť vodu. Možno si ešte vy starší tiež pamätáte na podobné začiatky. Dnes nám voda už nie je taká vzácna. Zvykli sme si, že ju máme doma. Stalo sa nám to samozrejmosťou. Iste, aj dnes je dôležitá, neprestali sme ju používať, ale je to už nie tá radosť, ako bola na začiatku. Tak nejako je to s našim kresťanstvom. Prorok hovorí, s radosťou budete čerpať. Každú nedeľu, každý deň. Ale zrazu vidíme, že už sa tak nehrnieme. Stalo sa nám to samozrejmosťou alebo aj zvykom. Kedysi ľudia boli ochotní pre tento nielen pocit radosti, ale aj plnosť radosti urobiť mnohé preto. Nemali autá, vymoženosti tejto modernej doby. A s radosťou prichádzali aj desiatky kilometrov do chrámu, aby prežívali spoločenstvo medzi veriacim ľudom, spoločenstvo s Bohom. Dnes akoby sa táto radosť rozplynula. Stačí prísť do chrámu raz, dvakrát do roka a k večeri Pánovej. Radosť zažívame inde. Dobrá investícia do nehnuteľnosti je vari nie dôvod na radosť? Alebo keď si človek nájde zamestnanie, aj to je dôvod na radosť? Dobre napísaná písomka v škole. Zlepšenie zdravotného stavu. Keď máme dobrých a vplyvných známych, keď sa vyjasnia nedorozumenia v rodine, keď vidíme radostné žiarivé očka našich detí pri vianočnom stromčeku, alebo také jednoduché pritúlenie dieťaťa či vnúčaťa, ktoré povie, chýbal si mi, mám ťa rád. Nie je to vari dôvod na veľkú radosť? Určite je. Náš život sa predsa skladá z maličkostí a takéto pozitívne udalosti skladajú náš život do krásnej mozaiky. Ale nič z toho, čo som menovala, nám nepomôže vo chvíli odchodu z časnosti. Nič z toho nemá dopad na večnosť. Je potrebné vedieť, že to, čo formuje a určuje našu prítomnosť i budúcnosť, je Božia milosť a jeho láska. Slovo o Božích zasľúbeniach. Teda každý dotyk Božieho slova je radosť. Každá nedeľa je na radosť. Pokoj, ktorý prežívame a prijímame v chráme, je dôvodom na radosť. Máme ju, keď čerpáme z Božieho slova. Je len jeden dobrý začiatok adventu. Ísť k prameňu spásy a čerpať. Poďme a v srdci nám znovu zaspieva radosť, lebo prúdy živej vody má každý, kto verí v Ježiša Krista. Má jej pre seba aj na rozdávanie. Amen. Modlíme sa.
Uvedomujeme si, Pane Ježiši Kriste, že bez vody nie je možný náš život. Prosíme, daj, aby sme aj my preciťovali a pociťovali duchovný smet a prichádzali k Tebe, ktorý si prameňom živej vody. Prameňom, ktorý dokáže uhasiť smet po pravom živote, pokoji a láske. Pomáhaj nám prežiť advent v spoločenstve s Tebou. Príď ako knieža pokoja a svoj pokoj daruj celému ľudstvu, ktoré oň prosí a stále ho nenachádza. Daj nám všetkým prežívať radosť z Tvojho príchodu. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Kto by však pil z vody, ktorú mu ja dám, nebude žízniť na veky, ale voda, ktorú mu ja dám, bude v ňom prameňom vody, prúdiacej k životu večnému. Amen. Bratia, milé sestry, služby Božie sa skončili, teraz už podajme si ruky, rozíďme sa v pokoji a radostným srdcom slúžme Pánovi. Pokoj vám.